Katolíckí kňazi zneužívali deti. Povedia vám, kedykoľvek chcete poukázať na nevhodné správanie v LGBT komunite. Táto veta je čarovná, lebo ruší všetko. Nevadí, že sa na dlhových pochodoch otvorene prechádzajú fetišisti. Nevadí, že LGBT aktivisti učia deti tancovať zvodné tance. Nevadí, že zmanovaní sex clowni alias drag queens deťom čítajú rozprávky. Nevadí, že dúhoví aktivisti chodia do škôl a chcú sa s deckami rozprávať o sexe. To je všetko fajn. A komu to vadí, je nenávistný, bigotný fašista. No a potom dvaja dúhoví aktivisti znásilnia deti. Alebo sú z toho aspoň obvinení. Ako v Anglicku, kde zakladateľ tamojšieho Prideu sedí od augusta vo väzení. Steven Ireland čaká na súd, pretože je obvinený z 30 sexuálnych trestných činov na deťoch. Aby bolo jasné, že deťom len neponúkal cukríky, tu sú niektoré z obvinení. Znásilnenie dieťaťa mladšieho ako 13 rokov. Sexuálne zneužitie dieťaťa mladšieho ako 13 rokov. Sexuálna komunikácia s dieťaťom. Výroba detskej pornografie. Prechovávanie extrémnej detskej pornografie. 6 sprísahaní s cieľom zneužiť dieťa. 1 sprísahanie s cieľom uniesť dieťa. 4 sprostredkovania zneužitia dieťaťa a tak ďalej. Niektoré tieto činy mal Ireland spáchať spolu s kolegom z rovnakej organizácie, Davidom Suttonom. Ten teraz tiež čaká na súd vo väzení. Je zaujímavé, že obvinení hore vymenované údajné činy stihli spáchať za 2 roky. Keďže tento typ trestných činov nie je ľahké odhaliť a už vôbec nedokázať, citované obvinenia sú pravdepodobne iba špičkou ľadovca. Dúhová organizácia Pride in Surrey, v ktorej obaja obvinení pracovali, mala zároveň dobré vzťahy s políciou. Policajtov dokonca aj školili o prevencii diskriminácie voči LGBT. Vieme zároveň, že dúhoví aktivisti sú v Británii a celkovo na západe chránená kasta. Pokiaľ teda podobných ľudí zatkli, muselo už ísť naozaj do tuhého. Prestali si dávať pozor? Ťažko povedať. No nečudovala by som sa. Keď neziskovka chodila deckám do škôl rozprávať o sexe, polícii to nevadilo. Keď ich sex clowni, teda drag queens, deťom čítali rozprávky, ochrancovia detí sa neozvali. Keď sa na Medzinárodný deň fetišu Steven Ireland vyfotil, ako na vôdzke vedie mladého muža ako psa, polícia nezakročila. Polícia nezasiahla, ani keď sa patrón inej Irelandovej organizácie britskej televízii vyzliekol a pokúsil sa svojim penisom hrať na klavír. A nikomu nevadila ani ďalšia vec. Patrónom rovnakej dúhovej organizácie bol aj bývalý aktivista za práva pedofilov. Tento muž menom Peter Tatchell pred rokmi orodoval za to, aby, citujem, deti mohli mať sex, keď chcú. V súčasnosti je z neho rešpektovaný LGBT aktivista, ktorý prispieva aj do denníka Guardian. To sa potom nečudujme, keď sa pedofili cítia neohrození. A radšej sa začneme zaujímať aj o tých našich slovenských aktivistov, ktorí sa správajú nevhodne.